Čaute sofťáci a sofťačky, dneska si ukážeme toto prepravné puzdro od výrobcu Delta Armory. Jedná sa o model Partizan. Čo si o ňom vieme povedať? Je to super puzdro na prepravu zbraní. Viete ho nosiť aj ako ruksak, aj ako tašku. Ďalšia super vec na tomto puzdre je teda z takého lepšieho materiálu. Sú tu takéto pekné vrecká, kde si viete naukladať kadejakéto príslušenstvo, guličky, náhradné zásobníky a tak ďalej a tak ďalej. Potom toto puzdro disponuje aj takýmto menším priestorom, kde si viete dať takú kratšiu zbraň. Hej, máte tu takéto popruhy, ktorými si ju viete uchytiť, aby vám v tom puzdre neplávala. Hej, to puzdro je také polstrované, nie je to úplne že len látka, je tam vlastne taká penová výstuha. A takisto potom je tu ešte jedno takéto puzdierko, kde si dávam teda tú moju primárnu zbraň väčších rozmerov, a keby mi to náhodou v budúcnosti nestačilo, že by som si na to dal nejaký tlmič alebo tak sa to dá aj takto vyklopiť, tým pádom máte vlastne tú vrchnú časť tej zbrane krytú. No a keby aj tak to puzdro vašej dĺžke zbrane nevyhovovalo, mám pre vás super správu. Toto puzdro je v dvoch rozmeroch, takéto dlhšie, 120 a 100. Takže okrem toho, že sú aj rôzne farby ako olivová, piesková alebo čierna, viete si vybrať teda aj tú svoju správnu veľkosť. Čaute.